zápas bol otvorený až do konca. Ty si dal ten gól do prázdnej brány, ktorý to vlastne pokojil. Tlačil si to tam, lebo tam ťa aj hakovali, takže ako si to videl, tlačil si to očami do brány? Ja som to tlačil asi všetkým, čo sa dalo, lebo ten gól nám už proste potrebovali sme ho dať. Stále to bolo jeden gól a v hokeji ten jeden gól nič neznamená. Keď jeden proste padne, znova sme na nule. A sme radi, že chalani sme to vybojovali von z pásma, ja som to tam dotlačil už ani neviem ako a cení sa to asi. Víťazstvo, pretože z konca sa na vás doťahovala, ste sa tam namačali do toho boja. Strašne sme si to uvedomili dôležitosť tohto zápasu, lebo zozadu sa na nás tlačí Žilina, tlačí sa Skalica. Bol to nejaký taký tzv. 6-bodový zápas, lebo my sme im 3 zobrali, 3 sme získali na nich. Takže veľmi dôležité víťazstvo pre nás. Proti Skalici tak darí v tejto sezóne, lebo vám sa všeobecne sa vám nedarí, ale v Skalici ste aj 5-krát stolali, takže obľúbený super. Ja to neviem takto zhodnotiť, lebo som tu druhý zápas proti Skalici, hrám za Piešťany prvý zápas. Ale dneska chalani podali výborný výkon, musím pochváliť každého jedného chalana, dal tam všetko. Či už sa hodil do tej strely, alebo vybojoval ten puk, vzadu Denis Godla chytal výborne, takže tímový výkon veľmi dobrý.